do tých teplomerov, čo bývajú vonku, sa nalieva lieh. To vie aj malé decko. No, presne. A toto som chcel aj ja vám povedať. Ďakujem. Ďakujem. Ale v tých podpazuchových teplomeroch je isto ortuť. No ba, ja keď som bol malé decko, tak mi ho máma dávala do úst. Lebo už som zase nebol také malé decko, aby mi ho musela dávať do zadku, hej. Ale zase som nebol také veľké decko, aby mi ho dávala pod pazuchu. No, tak mi ho dávala do úst. A neviem, či som bol hladný, či kieho. A som si to veľa ako rozhrízol. A šup, už bola ortuť vo mne. Karoli, to si sa mohol aj otráviť. No samozrejme. No mohol, ale našťastie som sa len dosral. Krížom. To je ako? No durch, akože kres strimfľaky. A mama chúďa horekovala, že dieťatko má zúbožené jedovatý kov v krvi. Možno, že máš tu ortuť v tele dodnes, Karoli. A to keby som mal, tak to ti môžem zmerať aj teplotu. Veď ak má človek kov, nie, ortuť, tak keď meria teplotu, ortuť začne, dáme pod pazušky teplomeríky, tak, a ortuť začne stúpať, či? Čo ti začne stúpať? Ale prosím ťa, Húrka, ako by sa v tebe mohla ortuť udržať? Veď ty v kuse sereš, v kuse sereš. Boborovský. No, tak to snaď by stačilo, no, nie? Dobre, šéfko. Vaše sprostosti. Somariny. To je vás.